Čo sa týka noviniek z Levickej radnice, tak vychádza 6 až 7 čísel za jeden rok. To znamená, snažíme sa, aby tie informácie, ktoré prebereme, alebo témy, ktoré sú preberané na zastupiteľstve z programu, aby sa objavili čo najskôr aj u občanov mesta. Mesto v zmysle zákona o verejnom obstarávaní získalo, alebo vybralo vydavateľa týchto noviniek z Levickej radnice, je spravená redakčná rada a mesto následne po každom zastupiteľstve spracuje materiály a odošle na tlač. V súčasnosti tlačíme 15 000 kusov výtlačkov. Keďže máme necelých 13 000 domácností v Leviciach, tak každá domácnosť by ich mala mať. Bohužiaľ z tej ankety, ktorú robil váš portál, vyplynulo, že nie všetci občania a obyvatelia domácnosti dostávajú tie novinky z Levickej radnice. Bude to mojou úlohou, aby som skontroloval tento stav. Zrejme je tu problém, otázka distribútora a nezodpovednosti pri rozdávaní týchto výtlačkov. Myslím si, že už nasledujúce číslo po mojej kontrole bude rozdané všetkým domácnostiam v Leviciach.